Tak toto je extrém. Robí si srandu, toto pero skutočne vytvára realistické chlpky. Toto je nový Faux pen, ktorý napodobňuje chlpky vašeho obočia. Ako môžete vidieť, pero má dokonale tenučké dva hroty, ktorými jednoducho a veľmi precízne vytvoríte vaše obočie. Je veľmi dôležité na pero moc netlačiť, pretože sa nám vytvoria hrubé čiary. Perom kreslíme len veľmi jemničko. Tak a poďme si skúsiť vytvoriť druhé obočie. Myslím, že dané chlpky sú priam nerozpoznateľné od tých mojich. Dokonale. Obočie si už len vyčešem, tak ja som s týmto perom veľmi spokojná. Ale podstatne dôležité pre mňa je ukázať vám, ako toto pero funguje, keď človek nemá dostatočne veľa chlpkov. Takže si poďme skúsiť vytvoriť úplne nové obočie priamo nad tým mojím. Pretože je mi jasné, že nie každý má dostatočne dosť veľa chlpkov. Tak toto pero je fakt topka, akože kúkaj. Z ničoho nič, obočie, v ktorom sú definované chlpky. A jednoducho a rýchlo. Idem si skúsiť dorobiť ešte druhé. Takže ak nemáš dostatočne veľa chlpkov na obočí, vôbec nevadí, pretože toto pero ti ich dokreslí, ako keby boli tvoje. Za mňa jeden dôležitý poznatok, ktorý som zistila, je, že týmto perom musíte kresliť veľmi, veľmi jemňunko, aby vznikli fakt realistické chlpky. A ja dúfam, že sa vám video páčilo.